to nie, to, to nie. Pán Mráz, nemôžete ísť ďalej. Nie, nemôžete, nemôžete. Nemôžete ísť ďalej. Naozaj nie. Nemôžete ísť ďalej. Vypadni odtiaľ, Filip. Ďakujem. Počuješ? Vypadni odtiaľ, Filip. Okamžite. Filip, prosím ťa. Porozprávajme. Nie, odteraz bude rozprávať iba Linda, keď sa zobudí a povie, čo sa stalo. A tebe je jedno, že ti bude klamať, hej? Že to hodí na mňa? Lebo ja ti prísahám, že som ju nezhodil. Ty si prísahal, raz si mi prísahal, že ju presvedčí, že bude so mnou. A vieme, ako to dopadlo. Filip, to vidí, veď ju poznáš. Jediný raz som ju udral, jediný raz. A mala z toho pár modrín. Jediný raz, keď ma už tak poznala, že som sa nezdržal, rozumieš? Pár modrín. Mala ich všade a ty kraviny o tom, čo všetko ti urobila, tak s tým na mne nechoď jasné. Ja veľmi dobre viem, čo sa môže stať doktorovi v teréne. To sú bludy. Dobrá, to ti povedala, ako mi ukradla auto po tej hádke a potom v amoku narazila do kandelábra. Väčšina z tých modrín je práve z tej havárky. Chce ťa zakomplicovať, chce ťa naštvať proti mne, rozumieš? Chce ťa zmanipulovať a ty si hlúpa, keď jej uveríš. Nevypadneš hneď, zavolám policajtov. Hneď teraz. Jasné? Takže už si jej komplica. Si slepý. Dobrý, vy ste pani Peterková? Poďte, vám tie stehy vyberiem. Vypadne odtiaľ.